Táto novostavba rodinného domu predstavuje ideálnu príležitosť pre tých, ktorí hľadajú moderný a komfortný životný štýl v príjemnom prostredí. Dom ponúka 100 m2 priestoru, kde sa budete cítiť ako doma. Vitajte v obci Janovík. Práve sa nachádzame na prízemí domu, kde máme túto otvorenú obývačku s kuchyňou. Kuchyňa je vybavená všetkými stavami spotrebičmi, hneď vedľa kuchyne máme po ruke šikovnú špajzu, na chodbe máme prístup na toaletu a z obývačky je výstup na terasu. Na poschodí máme nočnú časť s 2 priestrannými spálňami s výstupom na balkón a modernú kúpeľňu. Ak hľadáte nový dom, ktorý kombinuje pohodlie, príjemné prostredie a útulný interiér za priateľnú cenu, ozvite sa mi. Ahojte.